99% občianskych hlas dáva verejný prísľub, že nebude nikdy používať zdroje alebo peniaze daňových poplatníkov, to znamená štátny príspevok na svoju politickú kampaň, pokiaľ ostatné politické strany, ktoré sa dostanú do parlamentu, sa vzdajú používania štátnych peňazí na riadenie a financovanie svojich politických kampaní. A týmto ich vyzývame, aby tak urobili. A pokiaľ tak neurobia, tak sa musíme pýtať, že ako je to potom možné, že nevedia nájsť peniaze na takúto prioritu ľudí, na inú prioritu ľudí. Ale keď ide o financovanie ich vlastných kampaní, zrazu je v rozpočte dosť peňazí na akúkoľvek politickú kampaň. A podľa nás akákoľvek politická strana, ktorá sa k nám nepridá a nezoberie, takisto sa neprihlási k tomuto verejnému sľubu, tak by sa nemala vrátiť do parlamentu. Ktoré z nich ste ochotní podporiť a ktoré nie? Poviem jednoznačne najväčšiu hlúposť, akú som ešte v živote nepočul. Keď niekto povie, že zoberme politickým stranám všetky peniaze, nedávajme im nič zo štátu. Samozrejme, veľa ľudí si povie super návrh, paráda. Ale je to populizmus. Prečo? Populizmus znamená, že to je strašná hlúposť. Prečo? Lebo v prípade, ak zoberieme politickým stranám jediné oficiálne peniaze, ktoré majú, tak nebudú robiť nič iné, iba budú viacej kradnúť. A inak povedané, keď nebudú kradnúť, keby sa nedalo aj kradnúť teoreticky, čo sa vždy kradnúť bude, keď tam budú nečestní ľudia a bude zlý systém, tak politiku budú robiť iba tí, ktorí si nakradli. Ktorí boli politickí nominanti, ktorí dostávali štátne zákazky, vytunelovali štátne firmy. Dobre. Pán Matovič, vy ste dokonca povedali napríklad o zákaze alebo zastavení financovania politických strán, ten nápad pána Vajsa, že je to úchylný nápad. Stále si to myslíte? Samozrejme, že to myslím. Ako viem o tom, a teda bol som asi rok a pol, alebo nie asi, ale presne v politike a viem, že politické strany by sa mohli uskromniť a dávame im zbytočne veľa peňazí. Na druhej strane, ako keď niekto povie, že zoberme politickým všetky oficiálne peniaze, tak potom budú iba kradnúť a budú žiť z toho, čo im dajú sponzori čierne peniaze. Potom by už politiku na Slovensku robili už iba mafiáni, ktorí si doteraz nakradli z vytunelovania firiem.